Čaute kamaráti, ako sa máte? Práve som na takom fajnom pikniku pre obete zemetrasenia v Nepále. Je to fundraising akcia, sa zbierajú peniaze. A je to super stôl s jedlom. Mňamozy. Cicer, šalát, humus, cicer, šalát. Proteinové jedlo. A o tom je život, kamaráti, urobiť rozhodnutie. Môžem stať buď tieto zdravé veci, alebo si možno tam vzadu kolu. Alebo si môžem dať tu koláč. Ja som prišiel a hneď mi učiteľka ponúkla, že daj si kolu. Ja že nie, sorry, že ja nejem cukor, nejem mŕtvy cukor. Iba fajné živé veci. A ináč, toto video je hlavne o tom, že aké super robiť pikniky, socializovať sa. Ľudia by sa mali takto stretávať spolu a byť na vzduchu čerstvo, na tráve, v prírode, pod slnkom, na čerstvom vzduchu. Proste to je úplne že krásny život takto. Čiže krása. Čiže základ šťastia sú dobré vzťahy a základ dobrých vzťahov je stretávať sa s milými ľuďmi, so svojimi blízkymi a nadezvať nové priateľstva, prehlbovať tie existujúce. A tu na zemi sú mŕtvi Marťankovia. Takže kamaráte, toto je jeden z tých večerov, kedy to jedlo buď zjem, alebo sa vyhodí, takže idem sa pustiť do práce. Maj sa krásne. Trochu ma bolí hlava, som unavený, lebo stávam každé ráno o 6.30 a fakt sa to ťažko zvyká. Už trujem mesiac a stále si neviem zvyknúť, ale tak snažím sa chodiť spať skoro, včera som ešte spať o 10.00. Mal som na obe také super tučné smuty, som nám dal kopec slnečníc a vlašákov namočených. Takže je to akože, stále mám akože tučné plné brucho, ale cítim sa super. A držím sa, to je dôležité. Držím sa aj vy, majte sa krásne a život je hlavne o tom byť spolu s ľuďmi.